Išla sova na tanec, vyfintená veľmi, pratala sa poza pec, pratala sa dvermi. Potulky bojnicami. Ktoré tri slova ťa napadnú, keď sa povie bojnice? Bojnický zámok, zoologická záhrada a sokoliari. A hádaj, koľko rokov tu už pôsobia. A dám ti nápovedu. Je to viac rokov, ako máš ty. 25? Nie, je to presne 30 rokov. A ja ťa dnes pozývam na ich vystúpenie. Krásny deň, chceme sa ísť na vás práve pozrieť a chcela by som vedieť, ako je to so vstupným. Dobre ste prišli, o 12:00 práve začíname polhodinové vystúpenie a vstupné máme 6 eur dospelý, 4 eur dieťa a keďže oslavujeme tento rok 30 rokov, tak Bojničania majú tento rok ku nám vstup zdarma. Si pripravená na zážitok? Áno. 3, 2, 1. To ja budem v predstavení? Uvidíš. V roku 2021 sa nám podarilo slovenské sokoliarstvo zapísať do zoznamu UNESCO ako kultúrne a nehmotné dedičstvo ľudstva aj u nás na Slovensku. Dneska ona si ju príde zobrať. Lavri, čo sa ti dnes najviac páčilo? Že som bola vtiahnutá do deja a mohla som byť súčasťou tohto nádherného vystúpenia. A presne to môžete zažiť aj vy.